Toto je Adebayo Akinfenwa, najsilnejší futbalista na svete, a.k.a. The Beast. Váži 102 kg a za jeho profesionálnu kariéru dal neuveriteľných 234 gólov. V dnešnom videu vám ukážeme, ako vyzerá jeho jedálniček a celkovo jeho typický deň, tak poďte s nami. To čo robíš? To čo máš za suplementáciu? Nič? Čo to máš? Akinfenwa začína s steroidami, ale nie, robíme si samozrejme srandu. Akinfenwa bol testovaný antidopingom každý týždeň. Poďme na raňajky. Raňajky máme hotové, Akinfenwa jedala 5 vajíčok, nejakú zeleninu, avokádo, 100 g ovesných vločiek, k tomu nejaký banán, orechy. Ešte sme zabudli povedať, že Akinfenwov jedálniček sa skladá z 5 jedál za deň a raňajky vychádzajú okolo 1500 kalórií. Takže to je dosť na raňajky, ledva to dojedám už a ukážeme vám, čo budeme robiť po raňajkách. Po raňajkách najsilnejší futbalista sveta si ide zacvičiť a na programe má silový tréning, tak poďme na to. Taká zaujímavosť o Akinfenwovi, má na bench maximálku 190 kg a na drep má 250 kg. Akinfenwa má špecifický tréning a robí 50 za biceps, to aj nezvihnem, tak si dám 12. Akinfenwa obľúbený cvik na kardio. Po cvičení si Akinfenwa dáva proteínový shake a pridáva sa tam ešte aj kreatín. Takže Adebayo Akinfenwa si dáva na obed kuracie prsia s ryžou a s brokolicou. Poďme na to, uvidíme, či to zjeme. Áno. A na to, že aj kamera má novú porciu, hej. Díky kluci! Obed skalovaný. A teraz chvíľku oddychnem a potom ideme na ihrisko zatrénovať ako Akinfenwa streliť. Obed nám už vytrajal, my sme na ihrisku, kde si ideme zastrieľať Akinfenwov tréning. Poďme na to. Takže máme po tréningu a Akinfenwa si pred večerou dáva ešte nejaký snack. Väčšinou si dáva vlastne nejaký toast s tuniakom a s nejakou zeleninou. Máme tu večeru, Akinfenwa si dáva steak, takže pozrite, jak to vyzerá. Ako posledné jedlo má Akinfenwa tvaroh. A týmto sa s vami lúčime a keď sa vám video páčilo, dajte like, odber a napíšte nám do komentu, koho máme vyskúšať ďalšieho.